Priatelia, 23. decembra by som vás veľmi rád pozval na svoj online filmový kvíz. Čakajú nás staršie kolá, ale pribudnú, dúfam, aj nejaké novinky. Čiže verím, že sa všetci stretneme, zostavíte si týmy, kúpite lístky a takto pred Vianocami, tesne pred Vianocami sa celkom filmov zabavíme. Teším sa na vás.